Pozor. To je... Čau. Serus, ty si Ivan, dobre. No? Dobre. Ivan, však ty si hrozne známy. No a to ešte, to je len začiatok. Myslím si, že teraz, keď spravím dobré hity, tak myslím, že celé Slovensko možno, že budú ma počúvať, že to je, čo som ja teraz. A ty aké hity chceš spievať? Počúvaj ma. Hity spievať? No ako mám veľa idolov. Michala Davida, Altona Johna Tubeka. To sú všetko tvoji idoly? Idoly. Zaspievaj niečo. Však keď ťa ten Miro bude počuť, rozumie, že by si možno ty si s ní zaspievaš ten duet. Žavčetik, díky nějaké vrze, vadě post, si otváří sa ceka, Lefetor, ten umí dělat pouze, raz se tam, že dělám diskotéka, decibely lásky, to je muzika, decibely lásky, byste se nežíká. Stačí, ne? Gildo, mi sa to strašne páči, aby som ťa dokázal počúvať celú noc. Jo, stačí. Tak, počúvaj, ty si dobrý. Ty si dobrý. Oči ma bude, musím ísť.